je veľa oblastí, kde by sa verejné výdavky mali znižovať alebo úplne odbúravať. Sú oblasti, kde by sa mali vynakladať efektívnejšie, ale sú aj oblasti, kde by sa mali zvyšovať peniaze na asistentov učiteľov, určite patria do tej poslednej kategórie. Nahraďme konečne nekoncepčnosť koncepčnosťou. To je za mňa taký hlas rodín, ktorý chcem, aby odznela. Ukazuje sa, že najväčšou prekážkou koncepčného riešenia sú eurofondy a ich čerpanie. To znamená, že tie prostriedky, ktoré sa na to používajú, tak nie sú nejakým spôsobom viazané, nárokovateľné a nie sú udržateľné, takže sa vytvárajú nové miesta. A druhá vec, že väčšou prekážkou ako ministerstvo školstva, ktoré by to chcelo koncepčne riešiť, aspoň tak to vyplýva z toho prvého konania, ktoré sme mali, je ministerstvo financií, ktoré nedáva na riešenie potrieb škôl dostatočné financie každoročne, napriek tomu, že na ministerstvo školstva žiada. Opäť sa nám potvrdilo to, čo aj v podstate minister financií hovoril v parlamente, že nechce dávať navyše peniaze na školstvo a na potreby detí a jednoducho táto bariéra sa nedá prekonať cez ministerstvo školstva. Túto bariéru ja neviem, akým spôsobom budeme musieť prekonávať, ale informácia, ktorú sme teraz dostali, že ministerstvo financií žiada o stiahnutie ešte aj tých peňazí, ktoré prislúbilo ministerstvo školstva, ktoré už sú prislúbené, tak tá ma úplne dostala. Aby sa konečne prestali hrať a nahradili nesystémové kroky, ako sú cez eurofondy asistenti systémovými riešeniami, aby sa to dostalo reálne do zákona, aby všetky deti, ktoré asistenta potrebujú, ho naozaj mali. A čo ma na tom úplne najviac zobralo je, že vytvoril sa ambiciózny dokument Učiace sa Slovensko a v skutočnosti z toho, čo sme dneska videli, ministerstvo financií nechce dať peniaze a jednoducho potom, kde chcú hľadať peniaze na takýto dokument, ktorý si vyžaduje mnoho vyššie finančné nároky, tak ja len budem držať ministerstvo školstva palce, aby presadilo tie navýšenie, ktoré potrebuje, lebo bez peniazy to ďalej nepôjde.